Čuste ľudia, ja som Player.sk z nášho YouTube channelu TeamGamers.sk a toto je moje prvé video na tomto channeli, takže také pokrstenie, potlesk. A toto video budeme natáčať prevažne Minecraft asi, ale možno aj iné hry, možno nejaké prehliadačové alebo ešte nejaké. A vlastne toto bude tutoriál, ako si na original Minecrafte zmeniť nick, lebo málo ktorí ľudia to vedia, takže by som vám to chcel ukázať. Čiže nájdete si túto stránku Mojang, link bude v popise. Keď dostanete sa na túto stránku, tu máte takéto, a tuto, ako máte túto Mojang, Home, About, Get toto, a tu dáte account, login, login, lebo vy ste už registrovaní. Takže login ste sa, dostali ste sa sem, teda ak ste robili podľa mňa, tak mali by ste sa dostať sem a tuto máte, ako máte games, tu máte Minecraft, a ešte nejakú scrolls, to neviem čo je, a tuto Minecraft Player.sk, to je môj nick a tuto dáte change a vlastne tuto si napíšete nové meno, napríklad Janko Hraško, ale ja si ho nebudem dávať, lebo mne sa páči toto. Takže ok, tuto dáte potom heslo, tu dáte change name a to je všetko. OK ľudia, takže dúfam, že som vám týmto tutoriál pomohol. Ak áno, nezabudnite dať palec hore, komentár, zdieľať video, poprípade dať dislike a napísať, čo sa vám na video nepáčilo a čo máme zlepšiť. A toto už bude úplne šicko z tohto videa, takže Player.sk sa s tebou lúči a čus!